Čaute. Veľa ľudí si myslí, že e-bike je určený čisto dôchodcom alebo lenivým. Ja vám dnes vysvetlím, prečo tomu nie je tak. Samozrejme, primárnu skupinu tvoria ľudia buď s nadváhom, s vyšším vekom alebo s nejakými zdravotnými problémami, ale často môžete stretnúť v prírode, v horách alebo niekde na cestičke aj profesionálov, ktorí určitú časť tréningu trávia práve s elektrobajkom. Ja sám na svoje jazdenie využívam aj klasický bike, aj elektrobike a e-bike práve z dôvodu nedostatku času, kde napríklad po práci v priebehu krátkeho času si viem prejsť svoj obľúbený trail alebo pri nejakom víkendovom výjazde viem prejsť toho oveľa viac. Taktiež ho využívam pri výjazdoch s mojou dcérou, kde mi napomáha najmä pri výšlapoch ju potiahnuť, potlačiť a z výjazdu máme oveľa väčšiu radosť, oveľa viac toho prejdeme. Ďalšou skupinou ľudí, pre ktorých je e-bike určených, sú skupiny, kde je jeden z členov kondične menej zdatný a práve e-bike mu dopomáha vyrovnať tento kondičný deficit. S týmto sa stretávam aj tu na predajni, kde muži väčšinu svojim ženám kupujú práve e-bike, aby si obaja mohli užiť výjazd naplno. Ďalšou skupinou ľudí sú práve ľudia s nadváhou. Práve tu si ľudia väčšinou myslia, že e-bike vám nepomôže zhodiť žiaden kilogram. Nie je tomu tak. A práve on je ideálnym spoločníkom pri chudnutí, vďaka tomu, že váš tep dokáže udržať oveľa dlhšie v zóne spaľovania tukov. Istú skupinu tvoria samozrejme aj profesionálni jazdci, ktorí práve e-bike využívajú pri svojich tréningoch, kde im napomáha udržiavať si danú zónu tepu, prípadne si vedia optimálne riadiť svoju záťaž. Poslednú skupinu ľudí tvoria ľudia s nejakým zdravotným problémom a práve tu sa čoraz častejšie stretávam priamo s odporúčaním lekárov, aby siahli po e-bajku a nejakým spôsobom s ním trénovali, rehabilitovali alebo zvyšovali svoju kondíciu. Takže na záver, je to určite všestranný pomocník takmer pre každého, či už rieši nedostatok času, či už vyrovnáva kondičné rozdiely, alebo pomáha pri dochádzaní do práce, prípadne trénuje vaše srdiečko. Ja vám odporúčam nejaký e-bike poriadne vyskúšať a práve túto možnosť vám ponúkame aj tu v MT Biker Centre v Hrádku. Čaute.